Robiť ťažké veci je možné. Stačí len chcieť a mať odvahu. Presvedčili sme sa o tom na stretnutí mladých ľudí v Námestove. Tak podľa mňa mladý človek potrebuje v dnešnej dobe k tomu, aby robil veľké veci a ťažké veci, aby bol odvážny, aby mal nejakú správnu motiváciu, prečo to robí. Tie dobré veci, ktoré konám, nie, že len dostanem za to finančnú odmenu, ale že dostanem tú odmenu aj od Pána Boha. Ja si myslím, že mladý človek potrebuje, aby mal okolo seba hlavne ľudí, ktorí ho podporujú a rodinu, ktorá ho k tomu privedie, pretože nie všetci niečo také majú. Podľa mňa mladý človek potrebuje spoločenstvo, hlavne ľudí, s ktorými sa môže stretávať a deliť o tie svoje veci. Oravské centrum mládeže v spolupráci s občianskym združením Viac zorganizovali podujatie poprvýkrát. Pozvanie prijalo niekoľko desiatok dobrovoľníkov z celého Slovenska. Motom bola myšlienka Dokážeme viac, než si myslíme a než si myslia druhí. Robiť ťažké veci, preto aby sme motivovali mladých, aby sme ich mobilizovali. Niečo robím, ale robím to, v čom sa cítim dobre, tak aby vyšli a snažili sa robiť aj veci, ktoré sú možno náročnejšie, ťažšie a robili ich spoločne v rámci celej Oravy. Pre účastníkov boli pripravené workshopy a prednášky. Predstavili sa lektori, ktorí zabudli na svoj osobný komfort a začali slúžiť druhým. Nechýbala ani modlitba a svätá omša. Svedectva zo života všetkých motivovali a povzbudili. Mne sa to páči preto, lebo na takýchto akciách práve to spoločenstvo sem je, vznikne a každý sa do toho chce tak zapojiť. Opatí sa mi to asi všetko, hlavne tie prednášky, tí ľudia, všetko, čo prekonali. Veľmi rád chodím na takéto akcie, kde sa stretávajú mladí ľudia, kde môžu zdieľať svoje problémy. Skúsenosť o misiách veľmi rada rozprávam ďalej. Bola to pre mňa tiež istým spôsobom ťažšia vec, ktorú som zvládla a s ktorou sa chcem deliť. Iniciatíva Robiť ťažké veci vychádza z projektu mladých súrodencov Alexa a Brett Harrisovcov z USA a je dnes celosvetovo rozšírená. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.